Ako získať sharecode, aby ste preukázali svoje právo pracovať, prenajímať alebo žiadať o dávky v Spojenom kráľovstve. Zadajte Get Sharecode UK do prehliadača alebo vyhľadávača a kliknite na prvý odkaz. Posuňte zobraženie nadol, kým neuvidíte Start Now a kliknite. Teraz si musíte vybrať doklad totožnosti zaregistrovaný vo vašom účte. Zadajte číslo dokladu totožnosti a kliknite na tlačidlo Continue. Zadajte svoj dátum narodenia a kliknite na tlačidlo Continue. Na overenie účtu budete musieť použiť telefónne číslo alebo e-mailovú adresu. Uistite sa, že ste vybrali ten, ku ktorému máte prístup. Potom dostanete bezpečnostný kód na jednu z vami zvolených metód. Vložíte ho a kliknete na tlačidlo Continue. Teraz si môžete pozrieť svoj imigračný stav. Ak chcete získať zdieľaný kód, prejdite nadol a kliknite na zelené tlačidlo s nápisom Get a Sharecode. Teraz vyberte, prečo potrebujete zdieľaný kód. Prvá možnosť je pre prácu, druhá je pre prenájom bytov a tretia je pre studium, vodický preukaz alebo cokoľvek iné. Posuňte zobrazenie nadol a kliknite na zelené tlačidlo s nápisom Continue. Teraz budete môcť vidieť svoj zdieľaný kód a ako dlho bude platný.